Ahoj, zdravím ťa fanúšik tohoto kanálu a vítajte pri ďalšom videu, ktoré som sa rozhodol natočiť trošku neskoro, ale predsa len. Nápad na toto video som mal v hlave už približne pol roka a chcel som ho natočiť ešte na jeseň, ale bohužiaľ napadlo ma ďalších milión iných vecí, ktoré by som mohol robiť namiesto natáčania. Ale dneska by som sa s vami veľmi rád podelil o taký výber mojich obľúbených, nebudem tomu hovoriť, že top, alebo najlepších, alebo najkrajších, ale mojich obľúbených slovenských ciest. Také zaujímavejšie video možno pre niekoho. Zdravím teraz s týmto autičkárov, motorkárov, zapalkárov a všetkých ostatných. Dnešné video bude teda o tom, že by som vám chcel ukázať zo pár ciest na Slovensku, ktoré si myslím, že určite stoja za to, aby ste si išli prejsť na aute, na motorke, peši asi nie. Určite sa oplatí ich navštíviť. Sú to cesty, ktoré majú buď nejaké pekné výhľady, buď sú krásne, ako keby samostatne, alebo ponúkajú veľmi dobrý a pekný šoferský zážitok. Takže, nestrácajme čas. Ja som tento rebríček rozdelil na také tri kategórie. Tá prvá je taká top 5, čo sú také základné cesty, ktoré by podľa mňa mal navštíviť asi, že každý, alebo respektíve, ak ste naozaj fanúšikom slovenských ciest, tak tieto cesty vám asi nepovedia nič nové. Sú to také stálice medzi slovenskými cestami. Začneme veľmi rýchlo. Ja sa teraz zmenším, dám pred sebou tento monitor a budeme si ich aj trošku ukazovať. Cesta číslo 1, klasická Šturec. Cesta 14 od Trenčianskych Teplíc, alebo teda Turčianskych Teplíc až po Harmanec. Krásne zákruty, v podstate hlavná cesta na Banskú Bystricu, jedna z najčastejších. Keď si otvoríte nejaké okresky alebo nejaké že pekné slovenské cesty, dronové zábery, tak veľmi často budú odtiaľto. Cesta číslo 2, ktorú som nedal trošku vyššie v tomto rebríčku, ale určite tu nesmie chýbať, je Pezinská baba. Pezinská baba pre mňa nie je až taká vzácna, keďže Pezinskou babou chodím asi tak raz za týždeň, raz za 2 týždne. Je to v podstate raj motorkárov zo západného Slovenska. Cesta číslo 3, moja obľúbená cesta, keď chodím na východ Slovenska. Cesta cez Čertovicu, 72, od Mýta pod Ďumbierom cez Vyšnú, Nižnú Bocu, Malužinu až po Hybe. V podstate taká moja vstupná brána vždy k východnému Slovensku. Ďalšia cesta, absolútna klasika medzi slovenskými motorkármi a autičkármi, Dobšinský kopec okolo Dobšinej, cesta číslo 67, o nej asi netreba hovoriť nejak viacej. Krásne výhľady, krásna cesta. A cesta číslo 1 z takých tých najpopulárnejších na Slovensku, samozrejme cesta okolo cez Vernár, to znamená od Telgartu po Poprad, naša slovenská Route 66, ktorá sa ťahne vlastne až od Čiach dole, ide až hore do poľských hraníc, ale myslím si, že ten najzaujímavejší úsek je práve od toho Telgartu až po ten Poprad. A teraz to zaujímavejšie, vedľajšie cesty, alebo respektíve cesty, ktoré možno nie sú až také populárne. Do tohoto rebríčka som sa snažil zaradiť naozaj moje obľúbené cesty, cez ktoré rád chodím a ktoré odporúčam, aby si prešli aj fanúšici týchto našich slovenských pekných ciest. Snažil som sa nevybrakovávať každý jeden článok o pekných cestách na Slovensku, ktoré sú v podstate do kolečka tie isté cesty. Väčšina z nich bolo v tej top 5 tých najpopulárnejších, ale toto budú naozaj také vyslovene, že špecifické cesty, niečím zaujímavé a hlavne teda moje obľúbené. Tých prvých 5 bude takých všeobecných a potom tých posledných, alebo respektíve druhá polovica sú cesty, ktoré určite naozaj 100% každému odporúčam, aby navštívil. Dám ruku do ohňa za to, že sa vám na tých cestách bude páčiť. Takže začneme od pomyselného 10. miesta. 514. Cesta z Dolného Trhovišťa po Merašice. Prečo je tu táto cesta? Môžete pozrieť, že je teda tak trošku mimo, ide od Hlohovca po Topolčany, ale táto cesta je taká moja obľúbená slovenská horská dráha. Hneď za Dolným Trhovišťom totižto nasledujú také veľmi pekné kopčekovité serpentíny. Nikoho nenabadám na to, aby išiel viac ako maximálnou povolenou rýchlosťou, ale povedzme, že keď idete tou vyššou maximálnou povolenou rýchlosťou, tak ten zážitok na vašom žalúdku je veľmi príjemný. Je to naozaj taká krásna horská dráha, kde idete hore, dole. Nenápadná cesta 514 od Dolného Trhovišťa po Merašice. Obľúbená cesta číslo 9 patrí medzi naozaj mojich favoritov, ešte keď som bol taký v začiatočníckých časoch môjho šoferovania, tak sem som sa veľmi rád chodil preháňať a to je cesta 1111 od Plaveckého Mikuláša po Lakšarskú Novú Ves. Ide okolo vlastne Šránických pieskov a je to taká krásna rovinka tými borovicovými
lesmi na záhorí a v podstate vidíte takú tú našu slovenskú Saharu a je to naozaj veľmi pekná rovinka. Na konci je taká tá serpentínka, taká zakrutá. Počul som už veľa ľudí, že tam chodí pretekať, neodporúčam, ale cesta číslo 7. Túto cestu som objavil len prednedávnom a veľmi sa mi zapáčila. Je to 512 a konkrétne úsek od Hornej Vsi po Hornej Hámre. To znamená kúsok niekde za Žarnovicou okolo Píly Veľkého Pola. Veľmi nenápadná cesta. V podstate za normálnych okolností veľa ľudí tady ani nemá prečo ísť, pretože je to taká mimo cesta od Partizánskeho po Žarnovicu. Ale naozaj veľmi pekne zakrutý, veľmi pekná cesta. Teraz na jeseň určite odporúčam, ak ešte stihnete nejaké tie listy na stromoch. Číslo 6, to je taký trošku fake, alebo respektíve trošku som to tu okašľal. To je cesta z Vyhni po Banskú Štiavnicu, ale spravím to tak, že odporúčam každú jednu cestu, ktorá vedie do Banskej Štiavnice. Či to je cesta cez Hodrušu Hamre, či to je cesta dole od Pukanca, či to je cesta okolo svätého Antona. Do tej Banskej Štiavnice naozaj každá jedna cesta, ktorá ide, tak si myslím, že každá jedna cesta stojí za to, aby ste si ju vychutnali. Sú to naozaj veľmi pekné cesty, horské cesty, úzke cesty, v zime trošku problémové, ale naozaj vynikajúce. Cesta číslo 5. To je cesta cez Hornú Oravu a má jedna z mojich obľúbených ciest, keď idem z Kysuc na Oravu. Cesta od Starej Bystrice, respektíve od Novej Bystrice až po Lokcu. Okrem toho, že v Starej Bystrici si môžete ísť pozrieť Orloj a krásnu dedinu celkovo, tak veľmi veľa zaujímavých pamiatok je po ceste, ale tento úsek, ktorý je od Vychylovského vodopádu až po Oravskú lesnú, tak tie zákrutky, ktoré sú tam, tak to je také, že paradička. A veľmi pekná cesta teraz na jeseň, ale aj v zime. Je docela dobre udržiavaná a dá sa tady dobre prejsť. Cesta číslo 4, tak to je taká nenápadnejšia cesta na východe Slovenska od Stakčina po Príslop. Alebo respektíve môžete ísť po celej ceste 558 až po Novú Sedlicu, čo určite odporúčam, ale ten najkrajší úsek je určite tuto okolo Stariny, okolo vodnej nádrže. Zákruty, pekné cesty, naozaj vynikajúco na to, že to je ako keby už koniec sveta na východe, tak sú docela dobre udržiavané a sú docela v dobrom stave. Cesta 3. Alebo respektíve cesta číslo 3. Rozmýšľal som veľmi, že či túto cestu dať na prvé miesto alebo nie, lebo na každej prednáške od nej hovorím ako o najkrajšej ceste, ktorú na Slovensku máme. A to je moja naozaj asi najobľúbenejšia cesta 548 od Jasova po Smolník, okolo Kúpelov Štos. Táto cesta je absolútny raj pre každého fanúšika. Zákrut, pekných ciest. Prečo je takto vysoko v tomto rebríčku? Je to, že na tejto ceste naozaj chodí pomerne málo aut. Hovorím ešte raz, nevyzerá na to, aby ste tady chodili jak debili, ale pomer krásnej cesty lomeno počtu aut, ktoré cez ne chodia, to je absolútne neprekonateľné. A naozaj od toho Štosu hore až po ten Smolník, to je úplná almázia a paráda. Proste len zákruta. Cesta číslo 2. A moja obľúbená prechod Banské, alebo respektíve cesta Banské. Cesta na východe Slovenska, 576 od Herlian po Banské. Konkrétne teda samozrejme tento úsek cez to Herlianské sedlo. Tuto máme aj nejaké zábery z dronu, myslím, že nejaké fotky. Úplná paráda. Čo trošku neodporúčam na tejto ceste je ísť stade v zime, pretože keď tam nasneží, tak není až tak dobre udržiavaná, ale cez jeseň alebo na jar to patrí naozaj k topkám slovenských ciest. Číslo 1 v mojom rebríčku, mohli by ste si pomysleť, že jednotka je výherná, ale nemáme to ešte špeciálne miesto, ale na prvom mieste, aj keď teda to možno nedáva nejakú logiku, sa nachádza cesta od Gemerskej Polomy po Hnilec. Vysvetlím, ale hneď vedľa totiž to je ten Dobšinský kopec, ktorý už som spomínal, tá 67, ale pre mňa osobne je 533 od Gemerskej Polomy po Hnilec oveľa krajšia cesta. Chodí tam menej aut, je užšia, ale ten zážitok z tejto cesty a hlavne v týchto miestach, kde sú tieto zákruty, to je niečo neskutočné. To je, keď je ešte dokonca inverzia a máte, nedaj Bože, drona, tam sa dajú také krásne fotky spraviť, ale hlavne teda ide o ten zážitok z tej jazdy. To je niečo úžasné. Tak a mali sme tu miesto číslo 1, ale vysvetlím, prečo tu máme ešte, že víťaza nad číslom 1. Tu ide naozaj o moju najobľúbenejšiu cestu, ktorá je na Slovensku a respektíve najobľúbenejšiu, pretože cez ňu chodím asi najčastejšie z tohoto rebríčka a to je cesta od Klačna po Kláštor pod Znevom. O tejto ceste vie naozaj málo kto. Veľa ľudí chodí sa prebehnúť cez Fačkovské sedlo a ide smerom na Žilinu od Prievidze. Ja odporúčam naozaj prejsť z Klačna po Kláštor pod Znevom okolo Vrícka.
táto cesta to je jedna neskutočná vec. Hlavne teda samozrejme tento úsek, ten zákrutový, ktorý tam je, ale ide o to, ako vyzerá tá cesta. Ja tu nemám nejaké fotky, lebo nerad samozrejme fotím, natáčam zájazdy v aute, ale garantujem, že ak si prejdete túto 1796, tak budete mať zážitok naozaj na celý život. Je to úplne tip-top cesta. Zase neodporúčam trošku v zime, menej udržiavaná, ale na jeseň je to jednoznačne najkrajšia cesta podľa mňa, ktorú na Slovensku máme. Samozrejme, niekto môže byť proti tomuto, ale ja si za týmto názorom stojím. No a keďže nám ostalo ešte trošku času, tak by som sem dal taký honorable mentions, alebo v tomto prípade nie moc honorable, a to sú 3 cesty, ktoré na Slovensku považujem za najhoršie. Vždy pri každej ceste vysvetlím, že prečo, ale týmto cestám, nie že odporúčam sa vyhýbať, ale ja cez ne strašne nerad chodím a pokúsim sa vysvetliť prečo. Prvou je 63. 63, ktorá sa ťahne v podstate od Bratislavy, respektíve Dunajskej Lužnej až po Štúrovo. Táto cesta je pre mňa absolútne nepochopiteľná, kvôli tomu, že nechápem, prečo tuto není každý deň aspoň 1, 2, 3 nehody. Na tejto ceste sa totiž to nedá ísť 90-kou, 100-kou, tu totiž to každý so značkami Dunajskej Stredy alebo Komárna ide 130, 140, 150. Je to dvojprúdová cesta, ale vo väčšine prípadov to znamená, že sa vedľa seba musí zmestiť auto, kamión a ešte 2 auta, ktoré sa následne medzi sebou obiehajú. Takže výborná cesta, ak nemáte radi svoj život. Ja už sa teším, keď tam bude tá diaľnica hotová kompletne celá, pretože táto cesta to je jedna veľká samovražda. Cesta číslo 2, ktorú najviac neznášam, je 75 smerom na Veľký Krtiš. Vysvetlím prečo. Táto cesta, na to, že má byť hlavná, tak zo všetkých hlavných cest na Slovensku je podľa mňa táto absolútne v katastrofálnom stave. Je to úplne otrasná cesta, kde vybijete všetky čapy, všetky tlmiče, dostanete 40 defektov a ešte k tomu je táto samovražda chodiť v noci, pretože tu je najväčší pomer srniek na meter štvorcový asi zo všetkých slovenských ciest. Ešte plus nepočítam to, že 3/4 cesty ide pomedzi lesy, kde naozaj večer sa nedá ísť viac ako 50, pokiaľ nechcete zraziť 50 druhov zrôznej zvery vysokej. A cesta číslo 1, cez ktorú asi najmenej rád chodím, aj keď bohužiaľ dosť často, tak to je 19 z Košic do Sečoviec. Ja stále nechápem, či tí domáci, ktorí sú tam, či sú z Ďurďošíka, či sú zo Svinice, či sú z Košických Olšian, prečo domáci na tejto ceste majú potrebu ísť jak debili. Ospravedlňujem sa všetkým východňárom, ale je to proste tak. Keď zoberiem všetky slovenské cesty, tak toto je cesta, po ktorej chodí najviac primitívov, ako som kedy videl. Maximálna povolená rýchlosť, obiehanie, všetko proste ide do jedného, že na tejto ceste ísť je naozaj docela odstrašujúci príklad, ako by to na slovenských cestách malo byť. A keby ste niekedy chceli zahraničnému turistovi ukázať, že ako vyzerajú slovenskí šoféri, nevoďte ich sem, pretože máme celkom dobrých šoférov, ale tuto sa koncentrujú tí najväčší blbci. Takže toľko k výberu mojich najkrajších, najobľúbenejších a zároveň aj najhorších slovenských ciest. Budem rád, keď mi do komentárov dáte nejaké svoje tipy na pekné cesty po Slovensku. Tým, že som na cestách takmer stále, tak je dosť možné, že už som na ne či už bol a ak som na nej nebol, tak budem veľmi rád za každý tip na cestu, po ktorej sa ísť previesť. Ja som na veľa ciest aj zabudol, aj som ich sem nedával, pôvodný zoznam mal asi 30 alebo 40 ciest a vybrať naozaj 15 najkrajších ciest podľa môjho názoru na Slovensku bola jedna z najťažších vecí, čo som kedy spravil. Takže sa nehnevajte, ak tu vaša obľúbená cesta nebude, ale určite som nad ňou premýšľal. V každom prípade som veľmi rád za to, že ste si video pozreli a vidíme sa pri nejakom budúcom. Čaute.